Takže čau lidi, ja vás do ďalšieho videa z hry Brookhaven. Dneska tu máme nový update Rags to Reach, kámo, alebo tak nejak. Nenazáčal som 4 alebo niekoľko dní, preto lebo ani som nechcelo a na tento update som sa dosť tešil, takže nechal som si to nejak tak a neviem čo, no a ideme si prejsť tieto propy a housey, ale emoty a tools, no, okej. OK, takže čo tu máme? Dva nové baráky, jeden za free, jeden za premium, plus team cap, to nevím, a money gun. Peniaze, peniaze. Propol 8, golden toilet, zlatý záchod, OK. A 4 new emoty, OK, tak. Ja by som začal, išiel propy a to asi nebude. Ne, počkaj. Jej, ty tam money! Money gun. Takže tu prčíť, ja nemám VIP, takže hej, takže na to nemám. Help, kámo, to čo je? Jo, takže to je kámo nejaké jedlo. A help, kámo. OK. OK. Dobre. A čo tu máme ďalšie? Máme tu propy. A čím by sme začali, kámo? Turky sme už dávali, OK. Máme tu toto, jo, OK, sing. Jo, to je, nevím, kámo. OK, takže ďalšie tu máme nejakú krabicu, jo, bezdomovské veci, OK. Jo, prosím, kámo, prosím o pomoc, kámo. Čo je toto? Jo, to je postel, ne? Alebo gauč. Plus tu máme nejaký stôl. OK. A ešte obraz. Asi to je obraz. To je jedno. Jedem na peniaze. Jo, tu tam máme vlastne to, čo sme už preberali, ale máme tu niečo nové, kámo. Papiere, kámo. Noviny. News, kámo. Ale na tie emoty, kámo. Počkaj, emote. Jo, to by malo byť toto. Toto by malo byť emoty, kámo. Jasne, OK. A jaké, kámo, jaké? Ja tu nepoznávam žiadny nový emote. Kámo, ja nevím. Však tu už boli tieto emoty, ne? Že by to boli nejaké nové? Asi, hej. Ja nevím, tu je plno. Skúste mi napísať do komentárov, či ste nejaké emoty našli, nejaké nové. Nevím, no. Ja zatiaľ vôbec. Takže tak, no. A možno na tento kanál ani nebudú vychádzať videá preto, lebo skúšam stále ten kanál, kde som mal cez 1000 odberateľov nejak opravovať, lenže nekam. Takže asi tu možno budú nachádzať sa videá, ešte nejaké budem točiť a ak ne, tak to znamená, že sa mi vráti kanál ten starý a budem natáčať na ten, lebo na ten kanál sa nenatáčajú zase rok, ne, ale nejakých pár mesiacov to určite je. Takže máme tu barák, tento je za free, samozrejme, normálny barák. Jo. A keď máte premium, boom, bazén. A jo, tu je ten bazén, OK. Proste pohoda, jo. Hneď telka. OK, tak toto je nové. Toto je nové, kamo. Lebo toľko krbov tu nebolo. No. Drevo, alebo... Tu
tu, kámo, nevím, čo to je, ale OK. Kuchyň, samozrejme, kuchyňa, jo. Veľká, garáž. Ale hneď ste si všimli, že tu máme toto. Takže musíme chodiť tu, aby sme sa na záchod išli a do umývadla si ruky umyť a zrkadlo je rozbité. Čo je tu? Takže tu potom niečo vybuchlo, keď to je taká hromadička, jo. OK. Postele, kuchyňa a niečo od bomby asi. Jo, aha, tak tu tajný ukryť na to tak. Počkaj, keď chcete utiecť, no. Pred niekým, tak určite do tohto ukrytu vojsť a bežať preč. No, dobre, takže to sme si už preskúmali asi celé prvé patro. Ešte môžete si sem dať svoj obraz. Čakaj, jede to? Ne. Jo, až teraz, OK. Tak prečo je tam dole sakra záchod a umývadlo? Keď tu je tiež záchod a umývadlo a zrkadlo nerozbité, samozrejme. Počkaj, kámo. A čo ten záchod, kámo? Čo ten zlatý záchod? Aha, tak to nie je zlatý, kámo. Veď to je bronz, kámo, to je bronzový záchod, vole. To není zlatý, kámo, to je hnedý nejaký záchod. Hlavne, že je za VIP a kámo, 1000 robuxov za nejaký záchod, kámo. No, za všetko OK. Lenže za ten záchod, kámo, by som... No neviem. Ale... Uvidíme, no. Že či si to kúpim, alebo nie. Niekedy. Neviem, čo sa deje s Dangosom, ale vôbec mi neodpisuje ani na Discordu, ani Jungusov tata, ani Jungusova mama. Takže neviem, čo sa s nimi deje, ale OK. Záchod, 2 umývadlá vedľa seba, to je cool, kámo. Vaňa a... to co jak sa to povie, uterák. Jo, spálenie tu. OK. Tu je ďalšia spáleň. No neviem, či by som chcel takto mať zlaté, kávo. Všetko je to zlaté. A počkaj, kde sú tie schody? To dole. Ja, to sú tu. Aj to sme stade takto išli, ja som bože. OK, nevá. Ideme na ďalší barák. No, na ten druhý. Za prémiu. Tento je už väčší, kávo. Lepší, kávo. Presne. OK, hneď tu máte aj akvárko, jo, Nemo. OK. Čo tu sakra máme? Jo, garáž. Ale na tomto baráku je to zvláštne, že prečo tu nemáme tú skrytú miestnosť, kámo. No ani skrytá nebola, ale neviem prečo tu nemáme, no. Samozrejme zahrada, no to nemôže chýbať. A obývačka plus najväčšia kuchyňa na svete a mini dvere, kámo. Tam, OK, sklep, tak. Takže to je to vlastne isté ako pri tom minulom baráku, lenže tam bol poklop a tu sú schody dole niekde, kámo. A zase toto. Všetko isté, kámo, asi. Len väčšie to je. A tu sú ešte nejaké dvere, kámo. Aha, to ideme len. OK. Ideme hore, kámo. A tak no. Ja som ani vlastne nenatáčal tú party v 99 dní. Vlastne partio. Ani som mi tak nechcel vyvrívky a pre Jungusovú mamu samozrejme. OK.
spálňa plus neviem co, ale okej. Tak toto, what? Wait, kámo. Ne. Okej. Čakaj. Ne, hej, tam niečo bolo, kámo. Tu presne, kámo. To prdele. V tomto poschodí je niečo. Oh my god. To je nejaká skrytá miestnosť. Kámo, s prádlom normálne. Čo je tu? Otvoril? Jo, aha. Tak to je dobré, kámo. Kúpte si určite premium. To je cool. To je viac skrytých miest určite. Jak v tom minulom baráku. Jo, to sme už prechádzali. A plus, kámo, ešte toto. OK, tak toto je cool, kámo. Výhľad normálne. Tu proste opáľovať sa môžete, aj keď už je tma, ale to nevadí. A zatvoríme a jedem sa. OK, kámo. Však to je kino. To je normálne kino, kámo. Oh my goodness, OK. Nečakám, prosím, nejaké filmy. Pekne Jungle Soul film. No, jeden sa kúka na Jungle Soul film, kámo. Ja. Určite. Really, kámo. To nič. OK. Takže asi sme celý tento barák už prešli bez jednej skrytej miestnosti. No. Vlastne tu už nie je žiadna skrytá miestnosť, takže uvidíme sa pri ďalšom videu, zanechte like a odber a zatiaľ čau.